Zdravíčko, ľudkovia, idem sa pozrieť na východ slnka. Je práve tma, noc a idem sa pozrieť, ako vychádza slniečko. Zastávka Amfiteáter. Big plán. Veľký plán je, že pôjdeme hore na najvyšší bod, kde by sme mali samozrejme najkrajší výhľad na východ slnka. A tak, aby to nebolo iba nudné, že aha, východ slniečka, tak pôjdem na najvyšší bod, aký som v rýchlosti našiel. Cestou vám poviem, prečo je podľa mňa lepšie chodiť spať skôr a vstávať skôr, ako ponocovať. Tam v diaľke je už pomaličky vidno, ako vychádza slniečko. Sa to stihneme. No ale späť k témate. A moje 3 dôvody, prečo ísť spať skôr a vstávať skôr, sú asi také, že prvé, stihneš viac, ako teraz napríklad. Keď ideš tak niekde, proste dojdeš, urobíš to skoro ráno a potom sa vrátiš a pokračuješ ďalej. Proste získaš hodiny času, ktoré aj tak by si večer pravdepodobne len tak premárnil pri niečom. Takže to je môj prvý dôvod. Druhý dôvod by som povedal asi, že bude to tvoju disciplínu. Stávať skôr, ísť spať skôr. To ísť spať skôr je asi aj povedzme ťažšie ako samotné stávanie. Keď sa nastavíš na stávanie, tak je to v poriadku, jednoduché relatívne. Ale keď sa donútiť ísť spať skôr, veľký oriešok. Tretí dôvod bude asi to, že máš príjemnejší vzduch, iné prostredie to je, máš krajšie, alebo iné prostredie, taký dobrý pocit máš. Nedá sa to veľmi popísať, proste ráno vzduch je iný. Treba to zažiť. Vzdušek ráno. OK, skúsim to ešte tady, lebo za 10 minút má byť východ slnka a hej, neviem, idem sa pozrieť na najvyšší bod, proste hľadám najvyšší bod. Pôjdem proste tak. Keď sa tam by potenciálne tiež mohol ísť. To vyzerá ešte aj lepšie. Uvidím, ok, pôjdem tam ade. Nechcem si zašpiniť boty úplne. Chce sa aj tu najašpinal. Zlak sa stále lepšie ako úplne sa idú. Ideme už asi natočiť východ slnka, no. Zdravíčko, vitajte v tomto videu. To je moja reakcia na východ slnka. Tam už vzadu vychádza pomaličky, ale isto. Takže do točenému lesku. Toto miesto som sa vybral hlavne aj kvôli tomuto, pravdepodobne tomuto mostu, pretože som ho našiel na Google mapách.
som si povedal, že OK, tak si pôjdem pozrieť. Ten most sa na Google mapách volá, že adrenalínový most alebo také niečo. Keď som to dobre prečítal, už teraz sa cítim nebezpečno pri tejto výške. Keď sa pozriete dolu, tak to je výška dosť veľká a rastú tu stromy. Takže sa to nikto nestará, takže asi alebo stará, neviem, asi ich rezali, ale iba tak do určitej úrovne. Takže idem opatrnejším spôsobom. Chodia auto do bane. Tu je taký výhľad. Krásne. Dobre, pokračujeme ďalej, prejdeme mostom. Adrenalínovým mostom. Je to fakt adrenalínový most. Môžem potvrdiť. Teraz keď som si povedal, že možno sa o ňu nestarajú, tak sa cítim dosť nebezpečno. Bojím sa. Takže je to stále železo, je to silné, ale tak môže to byť niekde hrdzavé. Nechcem ani, aby mi prepadla noha. Alebo kebyže mi prepadne, tak sa aj bojím o toho, že by som opustil mobil. To by nebolo veľmi dobré. Wow. Tak stále by bol o dosť krajší výhľad. Ale nevadí. Ani to nie je. Vidno ešte východ slnka. Je to samozrejme bordel. Tam by malo byť teraz vidno. V ďalke je vidno mesto. Tam vidím už hotel Jasmin, centrum. Tak ďalej. Kostolíky. Tak, pokračujeme ďalej. Vpredu sú počuť divné zvuky. Taká, ako by tam boli vlky. Takže ideme sa pozrieť. Okay. Asi je to bezpečné. A teraz by sa mi niečo stalo. Tu im tečie voda. Krásne. Tak, a to je adrenalínový most v Košiciach. Krásne. Môže byť. Hopna. Teda sa asi veľmi nedostanem dolu. Taktiež tam, kde je lepšia cesta dolu, nechce sa mi chodiť tu na cez nič. Tam sú schody. Pekne dolu, takže asi sa vrátim naspäť. To je moja noha. Tam som výhľad dole. Výška. Šialené. Dúfam, že to je aj na videu dostatočne vidno. Jaká to je desivá výška. Doporučujem tento mostík. Pekný adrenalín mi spôsobil. Krásne. No. A to je teda môj výletík na výhľad na reakčné videjko, výhľad na pozrieť si výhľad, reakcia na výhľad. Takže ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like a odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Bye!